Prvá polovica januára tohto roku doslova prekvapila tých, ktorí predtým odvážne tvrdili, že sú na zimu dobre pripravení. Od 9. januára začalo v Bratislave bez prestávky snežiť. Silný nárazový vietor vytváral až metrové záveje. Teplota klesla na -15 stupňov Celzia. Začala viaznuť mestská hromadná doprava. Situáciu v hlavnom meste Slovenskej socialistickej republiky, Bratislave, komplikovali i zatvorené obchody. Väčšina pracovníkov totiž dochádza z vidieka a do práce sa pre snehovú kalamitu nedostali včas. Kým v mnohých závodoch a podnikoch sa vedúci pracovníci pozerali na snehovú kalamitu nečinne, v uliciach miest obetavo pracovali stovky brigádnikov, ktorých zorganizovali občianske výbory. Nie všade však bolo možné hovoriť o svedomitom prístupe k vlastnej zodpovednosti. Pod záľahou snehu sa začali lámať strechy. Zodpovední hospodárski pracovníci, najmä správcovia budov, napriek tomu, že ich k tomu interné predpisy zaväzujú, zabudli zabezpečiť, aby strechy boli zbavené nežiadúceho bremena. A tak vznikli zbytočné státisícové škody.